Vypnúť. Vypnúť Windows a ideme vrátiť. Tretíkrát tá istá chyba. Kvalita za rozumnú cenu. No, cena nebola rozumná. Aj dlho vypína. Práve, že ani nechce vypnúť. Ani nevypne. Presne tak. Ani nevypne. Nič. Nechce ani vypnúť. Nie je na baterke. Či vlastne je na baterke, nie je v sieti. A toto nám urobí. Vidíme tu, že nie je. Nemá nič zapnuté. A toto sa spustí pri vypnutí. Tak ako každý jeden aj tento. Musíme ho tvrdo. Tak, vraciame. Musíme ho tvrdo vypnúť. No, opravený notebook.